Počul som, že tu niekto chce nové video. Takže. Dobrý deň a vítajte u druhého dielu, hej, tejto ochutnávky tu na tých vecí z Lidlu, hej. Dobre, takže minula nám tu ešte ostali niekoľko čipsov, cukriky, hej, čokoláda a tu na takto. Začneme tu na chipsami, hej, Pringles, vole. Takže, no, neviem, či to má byť takto nafúknuté, ale dobre. Áno, jasné, a ja, že prečo to tak vonia, ono tam je, ako sa tomu hovorí, toto zázvor a limetka, no. Zajímavé, ani rozprávať už neviem, no, nevadí. To je veľmi divná kombinácia, pretože ten chips je slaný a celkovo tak. Zároveň vám do toho udrie tá chuť tej limetky a hlavne toho zázvoru. Akože zjesť sa to dá, ale divná tá chuť je. Tak napravíme hlasy. OK, takže týmto chipsom dáme... Je to divné, ale ja neviem, taká 5 z 10 povedzme. Ďalej dáme si napríklad tu na zase tí Warheads, hej, tie štvorčeky, len farebné teraz. Zase by to malo byť kyslé, no neverím, ale vonia to zase ako pelendrek, alebo niečo také. Počka, dáme si vodu, nech zapijeme tú čipsovú chuť. Dobre. Ešte mi to je, nie? Toto je ešte menej kyslé ako to predošlé, vole. Tuna je ešte jemnejšia tá kyslosť. Nechápem prečo. Ale toto mi chutí viac. Je to také... Sú to ako ovocné cukriky, hej. Také. Alebo skôr ovocné pelendreky, tak. Za mňa v pôde... Sice není to kyslé, ako to má byť kyslé, ale... Taká sedmička za mňa solidná. Dobre, mali sme chipsy toto, takže ideme si dať pitie. Tak dáme si napríklad tu na... Máme 2 Popstarty a 1 Prime. Tak zoberieme si tento broskyňa a vanilka, no. Dobre. Ja som ani Popstarty nemal, čiže hej. Počkaj. Je to vonia ako bubble teačko. OK, čiže jednoducho Ice tea. Dobre, za mňa veľmi chutné. Čiže toto solid 8 za mňa. Toto je za mňa 8. Toto mi fakt, že chutí. Prejdeme zase na chipsy. Zobereme tu na tieto hot chili chips. No. OK, vonia to ako chipsy. Necítim tam takú pikantnosť. Je to 22,5 chili papričiek z 5. OK. Chutí to ako klasický chips. Ale s tým rozdielom, keď na to nasypete chili. Nič viac. Prečo je tam limetka? Tam sa ukazuje, že má limetka, ale tu tam naopak necítiť. Nevadí, jednoducho, hej, je to pikantný chips. Tá pikantnosť taká dá sa, ale hej, je to presne taká stredná, že už to začína byť štiplavejšie, ale stále sa to dá. Neviem, tomu dávam 6. Neviem, moc ma to neohovorilo, ani nič také. Sour Patch Kids X
ostrý sour. Neviem čo je sour, ale áno, jednoducho také cukríky, čo asi, neviem či to má byť kyslé alebo čo, hej, my English is very good. Ale odhadujem, že to asi bude kyslé. Zase to bude nejako normálne pelendreky, cukríky alebo niečo také. Ja neverím, máme niečo kyslé. OK. Úplne v pohode. Konečne niečo je kyslé ako má byť. Taká 7 za mňa. Tiež v pohode. Dobre, ideme tu na Frume, hej. Už je... Ja neviem jednoducho koľko rok dozadu, alebo koľko to bolo strašne populárne, alebo tak. Potom to zdechlo, teraz už nikoho Prime nezajíma. Ja som mal, ja neviem, asi 3-krát v živote Prime. Je to hnus. Na mňa moc chemické a ne. Ale toto som nemal, tento som nemal, čiže hej, možno to bude dobre, čo ja viem. Ok, hneď to bol nejak chemický už. Ako taký liek alebo niečo chuj. Ja mám túto chuť spojenú s jedným liekom, ale ja neviem, ako sa volá ten liek. Ale neďakujem. Čiže hej, ja som hejter Primeov, nechutia mi. Takže neďakujem. Toto 3 maximálne. Ďalej tu máme posledné chipsy. Toto, tak to vám ich tu ukážem pekne skvelé. Passport Flowers, Chinese style, sweet and sticky wings. Čo je sticky wings? A zase to vyzerá ako také chili alebo paprika alebo niečo, čo tam ide. OK, otvárame. OK. OK, ono to chutí ako také to azijské jedlo, netuším ako sa to volá, ale hej, OK, toto je za mňa v pohode, ale ja by som si to nekúpil, že dá sa to, ale neviem, meh je to, čiže no 5. Ideme na tú druhú dubajskú čokoládu, čo tu bola. Počkať. Takže, zaprvé, mal som ju tu na okne, dúfam, že sa nerozpustila. No poď, ona už je natopená. No, nevadí, ale je takto v zlatom obale. No. OK, chutí úplne inak ako tá predošla. Chutí to úplne inak. Ja som v tom cítil skôr orechy ako pistáciu zase. Čo som potom tú predošlu dojedal, tak tam som zacítil pistáciu, ale je extrémne slabú. Tu neviem, ja v tom cítim jednoducho skôr orechy alebo oblátku. No, oblátku také s keksikou. Neviem, tie dubajské čokolády mi jednoducho nestojí to za tú cenu. No tak, je to meh, čiže 5. A máme tu poslednú vec a to je tento červený Popstarty. Hej, toto je jahoda meta. Prečo mi to vonia ako sušené jablko? OK, prevažne tú metu tam cítiť, ale tiež v pohode, ale nemá to na tento. Čiže, koľko som, 8 som dal tomu, nie? Tak, toto je taká 7, povedzme. OK, dámy a páni, tak toto je zase koniec ochutnávky, hej, dajte like, odber, zdieľajte toto video, všetko.
Už sme takýto kúsok od 200 odoberateľov, čiže hej, dávajte odbery. Hej, Instagram dole v popisku. No a napíšte, aké video, ochutnávku, niečo chcete na budúce. No dobré, čaute. A dajte ten odber.